Chcem sa poďakovať na úvod všetkým organizátorom tohto nádherného podujatia, pretože 21. ročník, to už je aj nejaká tradícia. Sám viem, že ako je náročné organizovať takéto podujatia, ktoré sa pravidelne opakujú, ktoré sa konajú vždy po vonkajších ateliéroch alebo vonkajšom prostredí, amfiteátroch, a preto im zdávam hold a úctu a všetkým tým, ktorí prispeli k tomu akoukoľvek mierou, srdečne ďakujem. Nám všetkým samozrejme prajem príjemné odpoludne, tak aby sme naozaj si ho užili, aby sme si ho vychutnali, aby sme všetci boli spokojní, aby sme sa aj mohli trošku zabaviť, porozprávať a keď príde čas aj zatancovať. Ďakujem pekne a príjemné odpoludne ešte raz. Veľmi pekne ďakujem pánovi poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky Jozefovi Habánikovi. Dobre i zlé, naše spôsoby správania. Zapisuje sa aj to, čo sme mali urobiť a neurobili sme. Všetko neprestajne. A rokmi ustavične obsah knihy života každého jedného z nás rastie. Z času na čas si sprítomňujeme jednotlivé veci z tejto knihy. A nielen pripomíname, ale aj o nich uvažujeme, hodnotíme ich a kladieme si otázku, aký to má zmysel. A prichádzajúc aj na toto miesto, čítame už v obsažnej knihe tohto festivalu, čo všetko nami prešlo. Ako sme tu všetko, čo sa udialo, mohli prežiť, v čom všetkom sme boli naozaj obohatení, ale v čom všetkom sme aj my za ten čas, čo tu chodíme, zmúdreli, skrásneli, pretože každá jedna vráska na našom čele znamená Božie požehnanie. A dnes chceme pochopiť a ďalej správne usmerňovať všetko, čo nás čaká. Nech teda sám Boh požehná vás, ktorí ste prišli, vás, ktorí organizujete, vás, ktorí ste v zákulisí, a predsa dôležitý. Vás, ktorí budete na tomto pódiu, aby tí, ktorí na vás pozerajú, mali naozaj zážitok a do tej knihy života zapísali, že naozaj v každom veku je dôležité vedieť, že všetko má svoj zmysel a čas. A kým žijeme, je dôvod na radosť, ale aj na tanec. Láskavosť Pána nášho Boha nech je nad nami. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a daj vám svoj časný i večný pokoj aj na tomto mieste. Amen.
vody. Veď som sa natrapil celé leto s vami. Veď som sa natrapil celé leto s vami. Hej, bača náš, hlavo si ráda máš. Hej, bača náš, hlavo si ráda máš. Či ho zapojedáš, a či dievka máš. Či ho zapojedáš, a či dievka máš. Zašli mi ovečky za vrch dolinečky, hej, zašli mi ovečky za vrch dolinečky, kým som si nakladol ohňa do pajočky, kým som si nakladol ohňa do pajočky, hej, kým som si nakladol oheň mi vyhasol, hej, kým som si nakladol oheň mi vyhasol, už som vás ovečky, už som vás dopásol, už som vás ovečky, už som vás dopásol, hej! Keď si ty žena, tak koňom se na
mali už na oceľ, pretože tých starých řevek je duša je na tuce, pretože tých starých řevek je duša je na tuce. Víno, whisky. Thank you.
sa, dneska si dáme na nich pozor. Tak sa dostaneme na Aj Pavláka. Dobrý večer, páni muzikanti, to tu budete hrať. Vy veľkostankovčani? Však my, keď ste si nás zavolali. Však som počul, že už nehráte, ale trénujete beh zo Soblahova do Stankoviec. To sú len také reči. No a akože to bolo v tom Soblahove? Už Pálko môj, ja ti poviem, ako to bolo. Zavolal nás Soblahovský gazda, či by sme si neprišli zahrať na muziku. No a čo, my mladí muzikanti, vedeli sme sebe pesničiek, no čože by sme si nešli zahrať? No lenže počasie už mu to bolo dlho a že zahrajte nám štvorilku a zahrajte nám kadlecku a židovku, no ani sme nevedeli, čo to je. Už po chvíľky zobral čapor, človeče, tak nás odtade hnal, skoro sme si nohy zlamali. Basu som až na druhý deň bol zobrať. Bol by nás aj pozabíjal. No, čožo to? Hentie novoty by sme si aj neradi zatancovali, ale škoda, že ich neviete. Akože by sme nevedeli, však očúvaj. No daj. Toto je kadlecka. To ste sa kedy naučili a kde? Však jak sme z toho Soblahova utekali. No ale vám to ide, čo? A viete aj niečo inšie? Štvorivku, daj. Však to není celé. Však to len skúšame. A Šimi polku poznáte? A židovku? No, páni muzikanti, vidím, že dneska to bude iná muzika. Uvidíme. No, viete čo? Tu máte fľašu. Choďte tam na svoje miest. Choďte tam na svoje miesto. Dúfam, že nás na konci vyplatíte penázmi, ak sme sa dohodli. Keď budete dobre hrať, budú penáze. Keď nie, zavoláme Soblahovského gazdu. Aj Šťaporov. A my si zatiaľ dáme špacír polku. Anička, Anička, ty si ľudcovika, keby bola moja bola, by si byta bola, by si byta. Tam som sa ja naučila, jak sa robí táto.